No a teraz pozerajte, ako krásne nám ide tá chemická reakcia. A to je tá pasta. Čiže nemáme zubnú pastu, ale máme sloniu pastu. Krásne. Vidíte toto, čo sa nám ešte odparuje? To je ďalší produkt. Para. Krásne. Krásne. Ako keby ste si dávali zubnú pastu. Ale toto máme presúvať.